Priatelia, ak ste si mysleli, že Poľsko to sú iba známe mesta ako Krakov, Varšava alebo turistické destinácie ako Krakov alebo Bielička, tak ste na omyle. V Poľsku sa nachádza totižto aj takáto púšť. Nemusíte ísť na Saharu alebo niekde do Afriky, aby ste videli púšť. Stačí, keď idete do Poľska a medzi Krakovom a Częstochową sa nachádza takáto púšť. Určite vám odporúčam, príďte sa sem pozrieť, pretože je to unikát uprostred krajiny, kde by ste púšť nečakali, tak vidíte, že tu ju máme. Je to taká krásna, zaujímavá destinácia, proste všade lesy dookola, prípadne mesta, vidno tam aj komíny v diaľke a uprostred toho je takáto veľká púšť. Takže aj takéto zaujímavé veci sa dejú alebo dajú nájsť, len o nich nevieme. A keď už som tu, tak vám toto miesto odporúčam. Určite príďte, pri tej príležitosti si pozriete aj iné krásne miesta v tejto časti Poľska. Takže určite Krakov, Częstochowu, pôjdete smerom ďalej, tak Varšavu. Pustyňa Błędowska, tak sa volá toto miesto. Tak z tohto miesta vás pozdravuje Mišo Albert alias Toronto Nara. A toto video je robené pre televíziu Kľúč od KSK. Majte sa pekne. Pozdravujem z pustyne Błędowskej.